Evangelium podľa Jána bolo napísané 2 generácie po ukrižovaní Ježiša Krista. Jeho dej sa odohráva v čase, keď Jeruzalém bol pod správou Rímskej ríše. Aj keď ukrižovanie patrilo medzi bežne používanú formu trestu v Rímskej ríši, židovské zákony ho odmietali. Ježiš a jeho prví nasledovníci boli Židia. Evangelium zachytáva obdobie dovtedy nepoznaných polemík a konfliktov medzi princípmi Božieho kráľovstva, ktoré hlásal Ježiš, a náboženskými tradíciami, ktoré presadzovali židovskí náboženskí vodcovia. Tento film verne zobrazuje dej Jánovho evanjelia. Evanjelium podľa Jána. Na počiatku bolo slovo. A slovo bolo u Boha. A to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo v tmách svieti a tmy ho neprijali. Bol človek, ktorého poslal Boh, volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo, prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho. A svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu. Slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Ten, ktorý príde po mne. Ktorý je predo mnou. Lebo bol prv, ako som sa ja narodil. Z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Židia z Jeruzalema poslali k Jánovi kňazov a levitov, aby sa ho pýtali. Kto si ty? Ján nič nezaprel a priamo prehovoril. Neváhal s odpoveďou. Dôrazne povedal. Ja nie som Mesiáš. Čo teda si? Si Eliáš? Nie som. Si prorok? Nie. Tak nám teda povedz, kto si. Musíme dať odpoveď tým, čo nás poslali. Ja... Čo hovoríš o sebe? Ján im odpovedal slovami proroka Izaiáša. Som hlas volajúceho na púšti.
a volám, vyrovnajte cestu pánovi! Tí vyslaní boli spomedzi farizejov a pýtali sa ho. Prečo teda krstíš, keď nie si Mesiáš, ani Eliáš, ani prorok? Ja krstím vodou. Medzi vami stojí ten, ktorého nepoznáte. On prichádza po mne. A ja nie som hoden rozviazať mu remienok na obuvi. To sa stalo v Betánii za Jordánom, kde Ján krstil. Keď Ján na druhý deň videl, ako k nemu prichádza Ježiš, zvolal. Hľa, Boží baránok, ktorý sníma hriech sveta.